Je 2. marec, pripravené sú najnovšie správy. Vitajte. Prezident Aleksandar Vučić dnes v hlavnom meste Bosny a Hercegoviny v Sarajeve odovzdal zásielku, v ktorej bolo 5000 vakcín AstraZeneca, ktoré Srbsko darovalo týmto susedom. Na sarajevskom letisku sa náš prezident stretol s predsedajúcim a členmi predsedníctva Bosny a Hercegoviny Miloradom Dodikom, Šefikom Džaferovičom a Željkom Komšičom. Vučić podčiarkol, že toto je tretia krajina v balkánskom regióne, ktorej naša krajina darovala vakcíny. Predtým to boli Severné Macedónsko a Čierna hora. Zároveň v Sarajeve na tlačovej konferencii informoval verejnosť, že sa Srbsko nachádza v núdzi, čo sa týka počtu novonakazených a že vláda musí rozhodnúť, ako ďalej postupovať, keďže ekonomika musí fungovať. V tej súvislosti vyhlásil, že poprosí vládu, premiérku a ministra financií, aby sa postavila ešte jedna COVID nemocnica v okolí Nového Sadu, aby sa získalo ešte viac kapacít. Podľa najnovších údajov v Srbsku za posledný deň bolo testovaných 16 743 ľudí, z nich 4157 malo pozitívne výsledky. Pre ilustráciu, za posledný deň vo Vojvodine bolo 736 novonakazených. Epidemiológ Predrag Kon prízvukoval, že medicínska časť krízového štábu navrhla, aby sa zatvorili všetky objekty, okrem lekárni, potravín a benzíniek, a dodal, že núdzový stav nemá inú alternatívu, lebo inak zdravotnícky systém skrachuje. Vysvetlil, že je jasné, že toto opatrenie predstavuje ekonomický úder, no podľa jeho slov iba úplné zamedzenie kontaktov môže priniesť lepšie výsledky. Podľa neho je v dôsledku šírenia koronavírusu ohrozené aj očkovanie. Včera večer doteraz neznámi zlodeji prepadli benzínovú stanicu pri vjazde do Vojky smerom zo Starej Pazovy a ukradli tovar v celkovej hodnote okolo 800 tisíc dinárov. Medzi ukradnutými vecami bol počítač, cigarety, káva, čokolády či motorový olej. Polícia po páchateľoch intenzívne pátra. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove chytili 31-ročného MN kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu vydierania. Je podozrivý, že počas minulých 2 rokov kvôli vymáhaniu dlhu vo výške 2000 eur s použitím vyhrážok od jedného spoluobčana vymámil viac než 10 000 eur. Podozrivý dotyčného prinútil aj k tomu, aby mu na základe neexistujúceho dlhu vo výške 45 000 eur prepísal rodinný dom a žiadal aj dokumentáciu a 300 eur za prepis vlastníctva. Polícia podozrivého zatkla hneď potom, ako od poškodeného prevzal dokumentáciu a peniaze. Pri prehliadke domu podozrivého polícia našla aj menšie množstvo marihuany. Okrem obvinenia z vydierania bude na neho podané aj trestné oznámenie za neoprávnené držanie omamných látok a bude ďalej predvedený pred vyšší verejný súd v Sriemskej Mitrovici. Miestna nadácia, tzv. Lokálna fondácia Stará Pazova, zverejnila na svojej facebookovej stránke v poradí prvú licitáciu a pozvala všetkých záujemcov, aby sa prostredníctvom komentárov aktívne zúčastnili na licitácii a tým spôsobom podporili iniciatívy v oblasti kultúry, umenia, vzdelávania, športu a podobne. V prvej akcii je zapojený Miloš Jojič, pazovčan a futbalista FK Partizán, ktorý podpísal svoj dres číslo 39 a dražba tohto dresu potrvá do 7. marca. Podľa informácií z nadácie v ďalšom období známi pazovčania, napríklad úspešní športovci, umelci, herci, muzikanti, poskytnú do dražby svoje osobné hodnotné veci a záujemcovia sa budú môcť zúčastniť licitácie na facebookovej stránke Lokálna fondácia Stará Pazova. Včelári zo staropazovského združenia Jednota, ktoré má momentálne 52 členov, súhlasia s kontrolou kvality medu, ktorú vykonáva veterinárna inšpekcia ministerstva poľnohospodárstva. Podľa ich slov, pravidelní kupci, ktorí sa k včelárom vracajú, sú najlepším ukazovateľom, že med je kvalitný a priateľná je aj cena. Od včelárov na základe zmluvy agátový med po cene 800 dinárov odkupuje aj podnik v Sriemskej Rači a vyváža ho do zahraničia. Predseda združenia včelárov Milorad Hadžič si myslí, že med, ktorý je vo veľkopredaji a je lacnejší, nie je celkom čistý včelí výrobok. Pri aktuálnej kontrole inšpekcia berie vzorky medu, najmä toho, ktorý sa predáva na tržniciach, a zo združenia vyhlásili, že výsledky sú dobré a v Starej Pazove včelári predávajú len kvalitný med.
Aňa Vojinovičová z Vojky pred mesiacom začala v gréckom meste Solún s tzv. Liečbou dendritickými bunkami a po prvom cykle liečby sa vrátila domov. Priebeh liečenia bol zatiaľ bezproblémový. Doktor Alfred Barich je spokojný s prvými výsledkami a s ďalším cyklom sa začne 16. marca. V stredu jasno, krásne, slnečné počasie, po celý deň teploty v rozpetí od 4 do 14 stupňov a vietor do obeda slabý, premenlivý a po obede slabo zafúka z východu. Na záver si pripomenieme, kto má meniny. Dnes je to Amália a Mia, zajtra Bohumil. Všetko najlepšie. Dnešné správy končia, príjemný zvyšok dňa.